11. november patril v Kopčanoch výnimočnej udalosti. V tento deň oficiálne odovzdali v areáli Žrebčína zrekonštruovaný kaštieľ. Zástupca starostu Dušan Chanečka privítal okrem iných prednostku okresného úradu Skalica Vieru Kučerovú, starostu partnerskej obce Mikulčice Jana Vlašica, poslancov obecného zastupiteľstva Kopčany a ďalších hostí. Do atmosféry slávnostného podujatia uviedli hudbou a tancom členovia súboru historického tanca a hudby Reminiscencie zo Skalice. V príhovore starosta obce Dušan Dubecký s potešením ocenil najmä skutočnosť, že po 12 rokoch sa podarilo naplniť prvotnú myšlienku a zrekonštruovať túto časť cisársko-kráľovského Žrebčína v Kopčanoch. No neviem, či 12 rokov je dlhá alebo krátka doba, ale treba si uvedomiť, že len strecha na Žrebčíne má viacej ako 8000 metrov štvorcových. A keď si zoberiem, že každý rok sme investovali možno, uvedzme, 600-700 metrov štvorcových, za tú dobu sme vybudovali aj múzeum, aj konskú stajňu, dokonca aj sociálne zariadenia, keďže sem začali prichádzať hostia. A samotný kaštieľ, viete, ja si myslím, že to je veľký úspech obce alebo všetkých tých, ktorí sa akýkoľvek pričinili o túto stavbu, pretože 4 mesiace alebo 4,5 mesiaca na to, že kaštieľ bol v hmotnom zániku a vlastne to boli len 4 nosné steny, nemal medzikrov, nemal strechu, ja si myslím, že to bol veľký úspech. A to nás vlastne aj zavezuje pokračovať ďalej a vyvinul všetko úsilie na to, aby sme tento Žrebčín možno ďalších 12 rokov uviedli do úplného, alebo tú rekonštrukciu do úplného konca. V nasledujúcom príhovore podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal ocenil najmä prácu starostu i obecného zastupiteľstva, ktorej výsledkom je aj zrevitalizovaná časť Tereziánskeho Žrebčína v Kopčanoch. Z pohľadu turistického ruchu dáva tak príležitosť užšiemu prepojeniu obce s neďalekým Holíčom aj historickými pamiatkami. Starostovi Dušanovi Dubeckému dodatočne odovzdal medailu predsedu TTSK, udelenú pri príležitosti 1150. výročia príchodu Cyrila a Metoda na Slovensko za doterajšie aktivity v prospech rozvoja obce. Zrekonštruovaný objekt odovzdali do užívania symbolickým prestrihnutím pásky kopčiansky starosta s podpredsedom kraja a generálnou riaditeľkou pamiatkového úradu Katarínou Kosovou. Priestory kaštieľa posvetil páter Matúš z holíckej rímskokatolíckej farnosti. Z akých zdrojov ste vôbec mohli zrekonštruovať túto časť kopčianskeho štítu? No, keď najprv začneme teda asi strechou, tak tu bolo viaceré zdroje použité. Boli tu použité zdroje z nadácie SPP, z ministerstva kultúry, z fondu predsedu vlády, samozrejme z obecných zdrojov. A čo sa týka obnovy kaštieľa, tak tu boli použité peniaze európskych fondov, asi 1 350 000 a riadiacim orgánom ministerstva pôdohospodárstva. Ďalšia časť programu sa konala v priestoroch na poschodí. Po vystúpení súboru Reminiscencie a veršoch básne architekt Michal Hučko priblížil celkový priebeh rekonštrukčných prác na objekte kaštieľa, na ktorom boli realizované stavebné a v menšom rozsahu aj reštaurátorské práce. A ja osobne musím povedať, že keď som stála tie prvé razy v tomto areáli, vždy som si len prijala, aby aspoň strechy to dostalo. Naozaj, ani tak ďaleko nesiahala tá ambícia, že by sme mohli stať v zrekonštruovanom kaštieliku a naozaj vrátiť tomu tú dávnu krásu, aj keď iste už sa nepodarí zreštaurovať alebo zrekonštruovať niečo, čo už predstavuje ten, ako obnovu toho autorského výtvarného diela, ale že sa vrátil takto život do toho objektu a že skutočne sa opäť podarilo zveladiť často veľkého habsburského dedičstva, ktoré tu máme a ktoré obávam sa, že ešte naša krajina nie dostatočne spracovala to, aby zhodnotila, aký veľký kultúrny potenciál to má. A pre mňa je toto prekvapujúcejšie, že dneska, kedy téma industriálneho dedičstva je veľmi výrazná, že my sa tu nachádzame v jednom
priemyselnom parku 18. storočia. Strašne som vďačná všetkým a hlavne pánu starostovi, že sa pustil na túto neuveriteľne ťažkú cestu a že aj že mal to šťastie, že stáli pri ňom všetci, ktorí mohli mu pomôcť, aby toto veľké dielo sa podarilo. Takže gratulujem, teším sa a nech to užívajú nielen ľudia zo Záhoria, ale všetci návštevníci Slovenska. Podujatie malo ešte jeden spoločenský rozmer. V rámci slávnosti odovzdal starosta cenu obce Kopčany Štefanovi Chanečkovi, ktorému udelilo obecné zastupiteľstvo za celoživotnú aktívnu prácu v prospech obce. S tou je úzko spätá jeho činnosť stavebného dozoru počas celej realizácie rekonštrukcie kaštieľa v Kopčanskom Žrebčíne. 10-ročia zdevastovaný objekt sa podarilo zrekonštruovať 280 rokov od čias, keď cisár František Štefán Lotrinský založil v obci Kráľovský Žrebčín a začala výstavba tzv. Malého kaštieľa. Dvojpodlažná budova, ukončená trojbokým štítom, vďaka revitalizácii nájde opäť svoje pôvodné využitie, najmä pre reprezentačné účely. Určite to bude otvorené pre návštevníkov, ale v podstate to bude reprezentačné sídlo obce Kopčany, to znamená všetky podujatia, nejaké významné sa budú odohrávať tu v týchto priestoroch. Plánujeme toho viacej, ale to by som nechal až po novom roku, predsa sedíme, nie je ešte uzavretý rozpočet a naše plány sú veľké, ale otázka je, na čo budeme mať financie. Ako sa nám podarí získať zdroje, teda iné zdroje, nie zdroje z vlastného rozpočtu.